Čaute ľudia. Sú 2 hodiny ráno a ja vstávam, alebo idem na dovolenku. Toto je vlastne prvá časť z tohoto vlogu. Teraz sa idem umyť a potom sa ozvem. Ľudia, tak už som sa pripravil a už môžem vyraziť, ale ešte vám ukážem. Tak akože, počkajte. Takže takto stávať, je takéto venko počasie, tak to je strašné. To je katastrofa. Dobre, vyzerám, keby som 4 dní nespal a som na koksu, alebo čo. Dobre, uvidíme sa na letisku. Tak už som tu na letisku. Trochu prší. Lietadlo asi ide o 5. Takže dovtedy ešte idem stále rade a znáje sa. Takže môžem ísť do rady. Tak úspešne zvládol check-in, aj tú kontrolu. Teraz tak ešte ostáva hodinka do odletu, tak potom sa ozvem. Tak ešte som si objednal pizzu, tak to vyzerá. Dobre ľudia, takže už sme pristáli v meste Preveza v Grécku, ale ešte ideme na ostrov Lefkáda, čo bude cieľová destinácia tejto dovolenky. Ideme tam len loďou, takže potom sa ozvem. Ja už som prišiel na hotel, ešte musím počkať na izbu, či bude tak do hodinky. Teraz idem ešte do obchodu, potom sa vám ozvem. Tak ľudia, už som na izbe, idem vám to trošku ukázať. Takže tu máme takto veľké veci. Čo to? Dobre, takže naspäť do videu. Dobre, tak tu je takto veľká posteľ. Týmto paráda, jak môžete vidieť. Potom takto tu je šatník. Tu mám ja svoje veci. Takto. Tuto potom ešte sú ďalšie veci. Potom tu tak máme hneď blízko kúpeľku. Je tu však jasné, že umývadlo, sprchový kút, okno, hajzel, paráda. Takto toto môžem zavrieť. Potom takto ďalšie blbosti, taký ďalší priestor na veci. Takto sú dvojité postele. Dneska aspoň tuto, takto hore. VIP. Ako môžete očuť. Tak ešte mám balkónik, to vám ukážem. Teraz si trošku potichším, to sú tu ľudia. Takže tu mám takto stolík, 4 stoličky a takýto krásny výhľad. Dobre ľudia, takže toto bolo môj room tour, mojej izby, tuto v Grécku. Teraz sa pôjdem okúpať a ešte vám asi z toho urobím
aké video možno, ale to ešte uvidím. Takže potom sa vám ozvem. Ešte som si dal poradný grécky gyros. Myslím, že bol výborný. Teraz som už prišiel na obytko z toho kúpania. Teraz sa idem nájsť, no len na večerať a potom ešte asi pôjdem do nejakých butikov. Tak to vyzerá moja večera. Tak už som prišiel na izbu z mesta a už asi pôjdem aj spať za chvíľu. Takže toto bol môj prvý deň z tejto dovolenky a uvidíme sa zajtra. Tak, čaute.